Okay, I taste these jelly beans. Come on. Salpich, sorry, salpich. Testujem to na to. Má tako trošku fancy obal. Skúsiš to, mami, otvoriť? Máme tu komplikácie. Pardon, Sour Patch. OK, ďakujeme, mami, že si nám to otvorila, takže máme to tu. Tak to nejak to vyzerá. Jak z obalu. Ideme to testnúť. Na to ľudia, ktorí nemajú radi kyselé, tak im to neodporúčam, lebo je to strašne kyselé, ale tí, ktorí to majú, tak je to fakt dobré. Akože je to trošku viac kyselé, než tie normálne, ale sú fakt dobré. This is very good. Aby sme podporili aj Angličanov, keby si to pozreli. Ale áno, odporúčam to kúpiť. Ja som to našiel v hociakom obchode tu v Turecku. Aj to mali tam dole. OK, ak chcete viac takýchto videí, tak mi dajte like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ ahoj! Pardon, ahoj!